prvý júlový týždeň sa v Prešove už tradične zišli mladé futbalové talenty z celej Európy, aby si zmerali svoje sily na jednom z najväčších mládežníckych turnajov na starom kontinente. Fragaria Cup sa prehúpol cez prvú desiatku svojej existencie a napísal 11. kapitolu. Druhá dekáda Fragaria Cupu sa začala symbolicky iba deň po skončení majstrovstiev Európy vo futbale. Vtedy sa do Prešova zišli reprezentanti a reprezentantky z 19 krajín Európy, aby si zahrali svoje vlastné malé majstrovstvá. Aj preto sme sa zamerali na vystúpenie tímov, ktorých výbery v Poľsku a na Ukrajine reprezentovali svoje krajiny. Už 4 roky nepozná Európa ani celý svet lepších futbalistov, ako sú tí zo Španielska. Premiérovo sa ich zástupcovia predstavili práve na 11. ročníku prestížneho Fragaria Cupu. Konkrétne to bol výber 12-ročných futbalistov z Villarealu, ktorí prišli do Prešova potvrdiť španielsku futbalovú suverenitu posledných rokov. Tešíme sa, že sme tu mohli prísť. Je to naša prvá cesta na Slovensko. Ako všade, aj tu chceme potvrdiť, že španielský futbal je najlepší a chceme vyhrať. Naši chlapci sa snažia byť čo najlepší, presadiť sa typickým španielským futbalom a napodobniť starších hráčov, ktorí na nich majú veľký vplyv. Aj tie ambície sú preto primerané a chceme zvíťaziť. Okrem španielskej futbalovej školy sa na 11. ročníku Fragaria Cupu predstavila aj ďalšia atraktívna futbalová škola, holandská. Tá bola podobne ako v predchádzajúcom ročníku zastúpená výberom chlapcov do 13 rokov z ADO Den Haag. Holanďania prišli do Prešova vylepšiť minuloročné 4. miesto a tiež napraviť pošramotenú holandskú reputáciu z európskeho šampionátu. Bol tam problém s holandskými hráčmi. Bolo ich veľa kvalitných, no nesprávali sa k sebe dobre. Nechceli spolupracovať a dopadlo to hrozne. Povedal som aj chlapcom, že náš prvý tím nehral dobre a my tu musíme dokázať, že Holandsko má silnú futbalovú školu. Pred 2 rokmi bol náš národný tím druhý najlepší na svete. Musíme ukázať, že Holandsko má veľké talenty. Chceme preto vyhrať. Víťazné ambície neskrývali ani českí zástupcovia. Na európskom šampionáte prekvapili postupom do štvrťfinále a v Prešove mali spolu 6 silných tímov. Jedným z tými najvyššími ambíciami bol aj Bohemians Praha. Tak na Fragarii jsme po třetí a ambice jsou jednoduchý. Jelikož jsme minulý 2 roky skončili druhý a třetí, tak samozřejmě cílem by bylo to vyhrát konečně. Na tomto ročníku Fragaria Cupu nechýbali ani zástupcovia organizátorských krajín európskeho šampionátu Poľska a Ukrajiny. A práve Ukrajinci boli s 50 prihlásenými tímami vôbec najpočetnejšou výpravou. Medzi najzvučnejšie kluby patrili tímy Dynama Kiev, ktoré do Prešova prišli s výbermi do 9 a 13 rokov. Podobne ako na majstrovstvách sa všetky týmy poctivo pripravovali, no aj my vždy máme tie najvyššie ambície. Navyše na tomto turnaji sa nám už v minulosti podarilo zvíťaziť, tak prečo to nezopakovať? Vrátane zástupcov krajín, ktoré svoje umenie predviedli priamo na európskom šampionáte, sa na 11. ročníku Fragaria Cupu predviedlo v 9 kategóriách spolu 206 tímov. Aj tento rok sa bolo v Prešove na čo pozerať, veď sa tu na 14 ihriskách odohralo vyše 1000 zápasov. Tonight eternity's an open door. No, don't ever stop doing the things you do. Don't go, and every breath I take I'm breathing you. You hurry forever till the end of time. From now on only you and I. We're going up, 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 up. You hurry, you never let the beat of us. A bit of love within my heart. We're going up, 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 up. You hurry, Po 4 dňoch súbojov išlo v záverečný deň podujatia do tuhého. O medaily sa hralo vyraďovacím spôsobom a do záverečných bojov sa dostali skutočne iba tí najlepší. V kategórii U10 sa to opäť po roku podarilo chlapcom z Bohemiansu Praha.
Tentoraz však nezaváhali a po víťazstve nad Spiskou Novou si domov na tretí pokus odviezli vytúžený pohár pre víťaza. Konečně se to povedlo. Je to těžký, prostě také turnaj, byť ty kluci kvalitu na to jednoznačně mají, ale prostě je to 13 zápasů nebo kolika ve velkým vedru a všechna čest. Tak vyhráli jsme už nějaký hodně velký turnaj, ale tady stejně poprvé. Bylo to těžké, protože bylo sluníčko svítilo a byli jsme už vyčerpaní. Dobré, strašně. Jsi jako mistrovství světa. Je to tady velký turnaj a fakt se mi to tady líbí. Až do finále sa bez jediného zaváhania dostali aj futbalisti španielského Villarealu. Žltá ponorka vo finále narazila na silné Dynamo Minsk. Chlapci z El Madrigal si napokon celkový triumf po trojgolovom víťazstve aj vybojovali a ich radosť z úspechu nepoznala hraníc. Sme veľmi radi, že sa nám podarilo vyhrať a stať sa šampiónmi. Víťazný pohár chcem venovať chlapcom, ktorí s nami nemohli do Prešova prísť. Najťažšie bolo určite finále, ale keď sme dali prvý gól, zvládli sme to. Páčil sa nám turnaj a najmä štadión, kde sme hrali finále. Všetko bolo fantastické a tešíme sa z víťazstva. Snažili sme sa hrať najlepšie, ako vieme. Či to bol typický španielský futbal, ťažko povedať. My sa tak snažíme hrať stále. Z víťazstva máme samozrejme veľkú radosť. Klobúk dole aj pred organizátormi, ktorí mali náročnú úlohu pripraviť tento turnaj, ale aj pred všetkými súpermi, ktorí hrali veľmi dobre, hoci sa našli aj slabšie týmy. Všetci k nám boli veľmi milí, cítili sme sa tu ako doma a budeme radi, keď sa uvidíme znova o rok. Vyvrcholením turnaja bolo finále kategórie do 13 rokov, ktoré obstarali práve týmy holandského ADO Den Haag a Dynama Kiev. Po prvom polčase vyhrávali Holanďania dvojgólovým rozdielom a zdalo sa, že titul im tento rok neujde. No súperom sa podarilo po zmene strán vyrovnať a v penaltovom rozstrele mali viac šťastia práve hráči Dynama, ktorí tak ukázali, že sympatické výkony ukrajinskej reprezentácie na šampionáte neboli náhodné. Nemáme vždy takúto možnosť hrať proti holandskému súperovi a v prvom polčase sa to prejavilo. Chlapci však veľmi chceli, bojovali a napokon dokázali prakticky nemožné. Po turnajoch v Lotyšsku a doma teraz získali tretie turnajové víťazstvo. Vysokú cenu má pre mňa aj preto, lebo mi to chlapci venovali ako darček k včerajším narodeninám. Som im za to vďačný. Ja дуже вдячний їм. Проиграли 0-2, Prehrávali sme 2-0, no chceli potešiť trénera. Zobrali sme všetky sily, dali 2 góly a boli šťastnejší pri penaltách. Turnaj sa mi páčil, boli tu silné mužstvá. Finále bolo ťažké, no podarilo sa nám v ňom zvíťaziť. Очень горды за свою команду. Decká si zaslúžili tento turnaj vyhrať. Neprehrali prakticky žiadny zápas a je to pre nich ťažké, ale odohrali sme vydarený turnaj. V holandskej škole sme hanbu neurobili. Naopak snažili sme sa o atraktívny ofenzívny futbal, čo nám až do finále vychádzalo. Chlapci si preto prehrať nezaslúžili. It's not good. Not happy. Nie sme šťastní, ale myslím si, že sme odohrali dobrý turnaj. Neprehrali sme ani v jednom zápase a to je dobré. Samozrejme, že by sme radi vyhrali, hoci aj druhé miesto je OK. Škoda, že sme v druhom polčase nehrali tak ako v tom prvom. Penalty nemám rád. I don't like that. Sme dosť unavení a smutní. Odohrali sme 10 zápasov za 5 dní, čo je dosť a ten posledný sme nešťastne prehrali, ale spoznali sme nové týmy a naučili sa opäť niečo nové. Aj v tomto prípade sa ale potvrdilo, že smutok chlapcov je iba dočasný. Už o chvíľu na sklamanie zabudli a pri vyhlasovaní výsledkov mali všetci medailisti výbornú náladu. Aj o tom je ale fragária. Najúspešnejšou krajinou sa na 11. ročníku Fragária Cupu napokon stala výprava Rumunska, ktorá si vďaka týmom Atletika Arad, Tampy Brašov, Univerzity Krajova a Univerzitae Cluj vybojovala prvenstvá vo zvyšných 4 chlapčenských kategóriách. Medzi dievčatami po roku opäť triumfovali hráčky Dusla Šada. Dobre si počínali aj zástupcovia dvoch domácich prešovských klubov, striebornej a bronzovej futbalovej akadémie mladých talentov a zlatého a strieborného Tatrana Prešov. Zažili sme mnoho skúseností. Skončili sme na výbornom 3. mieste vo veľkej konkurencii. Darilo sa nám podľa mňa, že dobre a odnesli sme si stále dobre, že všetky také skvelé. Som rád, že sme mali 3. miesto a že sme dobre hrali. Všetci sme držali ako tým.
Veľmi sa teším, že sme získali aspoň nejaké tie medaily. My sa dostali do finále. Určite sme mohli aj vyhrať. Nevyšlo nám to podľa predstav, ale snažili sme sa. Budem si spomínať na to, že som mohol byť najlepší strelec, že sme to dotiahli aspoň na druhé miesto. Na počudovanie okrem počasia, ktoré nám síce veľmi prijalo, ale na druhej strane veľmi neprijalo, lebo boli skoro 40 teploty, tak celý 11. ročník prebehol veľmi hladko, veľmi sme si to užívali ako organizátori, v podstate neboli žiadne problémy, alebo keď sa vyskytli, tak to boli vyslovene malé technické problémy. A myslím si, že si to užívali aj všetkých 206 družstiev, ktoré tu bolo. 11. ročník Fragaria Cupu je teda minulosťou. Tešíme sa na stretnutie opäť o rok na Fragaria Cupe 2013. In this summer,